Zaujímavosti o slovenských opáloch. Toto na stole, tu čo mám, toto sú všetko opály. Opály, ktoré pochádzajú z prvých opálových baní na svete. Tu môžeme vidieť opál, ktorý má krásnu bielu farbu tela. A tu na tomto kúsku môžeme vidieť aj opalizáciu. Opalizácia je optický jav, ktorý je príznačný pre drahé opály. Drahý opál z prvých opálových baní na svete sa volá slovenský opál. Je hydratovaný oxid kremičitý, jeho štruktúra pripomína pingpongové loptičky naukladané na seba. Sú mikroskopické. Opál sa štandardne používa aj v šperkárstve, tu môžeme vidieť rôzne výbrusy opálov. Opál sa tradične vybrusuje do brusu typu kabošónu. Toto je tvar round, čiže tvar kruhu. Krásne farby, krásne nám svieti, krásne opalizuje. A vidíme červenú farbu, zelenú, žltú, opalizuje týmito farbami. No a vidieť tam aj modrú farbu, pokiaľ opál má zobrazuje viac ako 3 farby, volá sa to, že multicolor. Toto je opál na hornine, môžeme tu vidieť materskú horninu, v ktorej je prerastený, respektíve naliatý opál. Opál má tu modrú opalizáciu, modro-zelenú opalizáciu, tu na špičke troška aj červenej. A červená je medzi opálmi najvzácnejšia farba. Tu môžeme vidieť krásnu zelenú, červenú, modrú. Toto je mineralogická vzorka slovenského opálu. A aj tu môžeme vidieť mineralogickú vzorku slovenského opálu sopečného pôvodu. Tu môžeme vidieť takú väčšiu vzorku, na ktorej je liečný opál aj drahý opál. Toto tu medzi, to je zase hydrofanický opál alebo hydrofán. Opálová hornina, ktorá tu je, to sa volá, že andezit. Mám ešte takú krajšiu vzorečku a to je táto. Toto je vzorka, ktorá opäť pochádza z prvých opálových baní na svete. Na Slovensku sa opály a v lokalite Dubník neťažia žiadnou tvrdou ťažbou, nerozlíva sa a príroda a už sa len ručne prehľadávajú staré zásoby, čiže to, čo už starí baníci vyniesli, tak to sa znova prehľadáva, že či sa tam náhodou nenájde takýto tu krásny kúsok. Slovenské opálové bane môžete nájsť na východe Slovenska, tam kde nič nie je, čiže od Prešova kúsok